Čau ľudia, vítajte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra dneska. Tu máme 19 hodinu v piatok, takže začína nám druhá polovica Future Stars Proma. Je tu Team 2, budeme tu mať um, nejaké tie SBCčky Objectives, Vyši nám tu vlastne už aj 8 hen, um, tuším nejak o 14 alebo kedy. Toho som ešte nevidel na 100% jeho presnú cenu, takže pôjdeme to omrknúť tiež. A, a tak, pomerovno do toho, určite som šupni like, daj som odber, zapni si notifikácie pre spodobnúneho denného kontentu a poďme sa pozrieť, máme tu niečo v Objectives? Očakal by som, že v piatok by mohli niečo dať. Áno, je tam Jacob Ramsey, ktorý bol líknutý a vyzerá celkom fajn. OK, čiže máme tu klasickú toto. No a poďme sa na neho pozrieť. Je tu na 28 dní. To je trošku menej, nie ako tí ostatní. Jo, jo, jo. Niektorí sú tam do konca sezóny, niektorí sú tam na trošku menej. Tento je tu na 27 dní, alebo teda 28. A je to tento raz v priatilákoch. Takže máme jedného v Battles, máme sme jedného vo Foochamps, mali sme jedného... To, to, boli vlastne dvaja, že, ktorí vyšli zatiaľ. Čiže toto bude teraz v priateľákoch pre zmenu. V režimu živý špatovský zápas food, mládežnícka dokonalosť. Pôjdeme sa prvom rade pozrieť, aké sú tam požiadavky, či je to niečo crazy, alebo je to iba niečo simple. Um, Max Souhra. OK, to je nice. Max Souhra, jedna hostovačka, 3 oblasti, 1 angličan, dobre, dobre. Takže je to max souhra, to je nice, to je nice, že tým pádom ťa to nebude nejako limitovať, že musíš niečo super mať postavené, proste v rámci chemistrie alebo dačo, takže to je nice. Um, dobre, máš stredi 4 góly s angličanmi a odomkneš si túto kartu na začiatok. Um, potom máš prihľad na 4 góly s týmto 82 rated Ramzym. Máš odohrať 7 zápasov s tým 82 rated Ramzym a odomkneš si tohto 84 rated Ramzyho. Potom máš zaznamenať 4 góly finish shotom, s hráčmi z Premier League, okay, A máš odohrať 10 zápasov s tým Ramzym 84, odomkneš si túto verziu, okay, A potom tu máme, že máš streliť 8 gólov s anglickými záložníkmi a v 4 rôznych víťazných zápasoch máš prihrať na aspoň 1 gól s Ramzym 86, -kou. Uh, odohrať 12 zápasov s tou 86 v základnej zostave a dokopy máš odohrať proste 20 zápasov s Remzim hociakým v základnej zostave, takže to poplníš potom uh, počas toho a dostaneš túto záverečnú verziu, ktorý použial má asi trovidičkové skily, aj keď neviem, či náhodou objektív karta neviem, či sa ukazuje dobre v Objective skrine, že či náhodou nemá 4-4. Každopádne vyzerá, že má trojičkové skrine, šodičko, čo akože na záložníka nie je nejaký big deal. Um, 180 cm vyšší stredný work rate, môže hrať EZ, SDZ, PZ, SOZ. To je celkom cool, že je to veľmi, veľmi univerzálna karta. Pace je v pohode, strelba na defenzívneho záložníka úplne v pohodičke, na box to box. Not terrible, dá sa. Prihrávky celkom fajn, dribbling celkom dobrý, obrana OK, fyzická sila dosť fajn. Um, OK, takže toto je objektív karta. A v rámci, v rámci milníkov asi nič nové nepribudlo. Poďme sa rovno pozrieť do SBC sekcie a potom omrkneme celý tým 2, aké dali, po, aké dali upgradey a podobne. Čiže v rámci ikon asi nič nové nečka, dneska nečakám. OK, poďme rovno do živej sekcie, kde nás čaká Charles de Ketelajere. Sorry, ak to čítam úplne zle. Je to player pick, OK, to je cool, je to player pick, je tu na jeden týždeň a má 7, teda 4 segmenty. 4 segmenty. OK, 83 rated squad s totové hráčom a seria hráčom, 83 rated squad s totové hráčom, 85 rated squad a 86 rated squad. Čiže 4 segmenty, nie sú až také ťažké, ale 4 segmenty. Um, chcem ísť pozrieť um, jeho kartu, len to musíme nájsť potom inde, lebo tuto proste sa to nedá zobraziť, takže na futbine to rovno mrkneme. Um, a okrem toho tu máme ďalšiu nejakú daily SBC, ako keby 35 kp untradable a je tu ďalší token. Čiže tu máme nový token, 78 rating, 39 chemistry, to je v pohodičke, to je v pohodičke za 35 kp, to je zle. Um, a decit. idem pozrieť ešte pre istotu store, či nám náhodou nedali nejaký promopek s um, garantovaným tokenom, alebo niečo v tomto zmysle. Pre istotu to omrkneme, keďže je piatok a... Áno, presne tak. Máme tu tretí pack dokopy, ktorý vyšiel v store s garantovaným tokenom, takže tretí token je v store. Osobne si myslím, že už žiadny nevíde. Môj typ bol, že tri budú v store. Uvidíme, či ešte nejaký príbudne. Je za za tých hráčov, jeden garantovaný 86+. OK. OK. Dobre, poďme sa pozrieť. Poďme sa pozrieť ešte ozaj na toho Osimhena. Ešte toho Osimhena som zabudol úplne omrknúť. Um, v rýchlovke, keď sa na ňo pozrieme, tak 27 dní. Štodičkové skrie aj výkfu, čiže dostal skill v upgrade. Vyššie sú nevrkrytí, 185 cm, HUSU, super pace. Veľmi fajn strelí, najmä z blízkej vzdialenosti. Pri hravke nič moc, dribbling priemer, fyzická sila dosť fajn. OK, takže dostal tam skill move upgrade, to je nice. A je to iba 83 rated squad a 83 rated squad. Takže to je dosť pohodičke. To je dosť pohodičke. Musím pozrieť footbin, že koľko to presne bude stať, ale to znie dosť v pohode, si myslím. Um, čiže noví hráči. V prvom rade chcem toho 8 na pozrieť, nech to máme z cesty 70 tisíc coinov, aktuálne píše futbin a jeho inform karta stojí nejak 23,5. Každopádne hovorím, za, ten, za, ten štôdi, za tie štvodičkové skry to pro mňa stojí. Jo, nie je to nejaký crazy upgrade, um, ale za tie štvodičkové skry si myslím, že to asi stojí, ak proste sa ti ide do týmu, chceš Osimhena alebo niečo, tak ako proste tie štvodičkové skry budú nice. táže neho finisher Hamstyle, 70k, je tam na mesiac, v pohode. Celkom fair cena, aby som povedal, nie je to zlé, nie je to zlé, takže to je celkom v čile Dobre, Poďme sa pozrieť na všetko v rámci tohto. V prvom rade si rozklikneme tohto Ramseyho ako objektív kartu a môžeme potom pokúkať, ok, tu máme tú SBC kartu. Môžeme si to pekne porozklikovať všetkých hráčov, omrkneme a uvidíme, jak to tu teda celé vyzerá. Čiže... Začneme týmto Ramzim, ktorý je v Objectives, má teda iba trovidičkové skilly a ikfu, čo je škoda, že mu nedali napríklad skill mu v upgrade, to je bolku, keby mal 4-4, každopádne Veľký boost celkovo na svojej karte dostal. Um, je to solidný box to box v, v Premier League. Jo, je to v priateľakoch. neho proste Shadow Hamster, to by som asi na neho volil. Je to univerzálna karta. V celkom pohode, celkom pohode si myslím, not bad. Um, ďalej, máme tu teda Musia ktorý dostal 5-vzdičkové skilly, 4-vzdičkových takže dali mu skill move upgrade. Um, dostal 9 pace, 7 streli, 7 prihrávky, 4 dribling, 9 obranu a 11 fyzickú silu um, v rámci traitov, čo vlastne má finish shot trade, takže to je tiež celkom nice. Na neho by som určite dával lovca, 100% um, a bude vyzerať takto. Jo, to je celkom nice. Možno mohli ešte malinko viac boostnúť strely, ale akože okrem toho parádna karta. Dribbling parádny, pevičkové skilly. Môžeš ho teoreticky zahrať aj nejak, ako nejaký ofenzívnejší box-to-box záložník, keby si veľmi chcel so Shadow stelom alebo nebod aj skálov. Takže, takže tak. A jo, táto karta vyzerá celkom nice. EZZ, EZLZ môže hrať, takže tiež celkom univerzálny. Um, dobre, poďme sa pozrieť na to, toho jeho si ho necháme nakoniec. Na U Enzo dostali iba trojdičkové to je škoda som čakal, že by mu mohli, mohli dať 4-4. Oproti tejto SBC karte je to plus 1 pace, plus 2 strely, plus 2 prihrávky, plus 2 dreaming, plus 2 obrana, plus 2 fyzická sila. Osobne som trošku sklamaný, že mu nedali štvodičkové skry. Podľa mňa to mohli minimálne spraviť. Okrem toho, samozrejme, vyzerá veľmi dobre. Takže neho proste Shadow Handstyle je prestúpený, takže to je tiež na ňom cool. Vyzerá ako veľmi dobrá karta statovo. Hovorím, jediné, čo mu je podľa mňa chýba, tak sú tie štodičkové skry. To by z neho urobilo ešte väčšieho bísta. Každopádne stále. Není to vôbec zlá karta. Poďme sa pozrieť na Kvaru. Ten ma zaujíma má teda 4-5, takže skilly mu nedali na 5-5, lebo už jeho obyčajná karta má 4-5, takže to je v pohodičke. 12 space, 18 strely, 15 prihávky, 14 dribbling, 6 obrana, 7 fyzická sila. No a na neho by som volil reakcie. Hm. Takže buď, buď Dead Eye by ma lákal, alebo kvôli reakciám by to chcelo čo Marksman. Niečo, čo by mu reakcie zlepšilo. Ešte možno Maestro. Maestro je najlepší na reakcie, len potom bude mať veľmi nízky finishing. Takže ak by si ho hral na SOZ, možno by som na neho dával Maestro kvôli tým prihrávkam. Ak ho budeš hrať niekde na krídle alebo na hrote nebodaj, tak asi ten Marks mu bude dávať najväčší zmysel, lebo potrebuješ ten finishing, tu tie strely proste dosť, dosť polepšiť, trošku tie reakcie, takže, takže tieto chemstely by som asi volil. Prípadne Hawk tiež není zlý, len hovorím, potom tá balance reak a reakcie proste zostanú mh, tak, ako sú. Takže tiež veľmi, veľmi fajn karta, len možno trošku náročnejšia na linkovanie. Ronaldo Raucho, Poďme sa na neho pozrieť. Čiže oproti jeho najlepšej karte, ktorú tam mal dovtedy, tak dostal 5 pace, 4 strely, 4 prihrávky, 3 dribbling, 5 obrana a 5 fyzická sila. Už aj henta karta bola veľmi OP, no a táto vyzerá samozrejme ešte lepšie. Takže na neho podľa mňa určite ten shadow, proste potrebuješ to, to zrýchlenie vylepšiť, to zrýchlenie potrebuješ vylepšiť, takže za mňa jasný shadow, keďže fyzickú silu má super, jedine čo je nižšie, tak je stamina a to na obrancoch stredných väčšinou nebýva problém. Um, takže tiež absolútne pravá karta, môže aj POčko, keby si veľmi chcel ho tam dať, takže to je tiež celkom cool. En ketiach poďme sa pozrieť na neho, Čelíčkové skry, trojdička weak foot, čiže oproti jeho basic karte alebo inform karte dostal, trojí, dostal skin move upgrade. Dali mu plus 3 pace, plus 7 strely, plus 8 prihrávky, plus 4 dribbling, plus 8 obrana a plus 13 fyzická sila. Takže, takže táto karta vyzerá dosť nice, môže hrať SUHULK. Jo, nice karta, jediný mínus samozrejme je tá weak foot, decit. Um, asi finisher by ma lákal najviac, prípadne pozrieme sa čo ešte robí Marksman. Jo, nie, niečo v tom zmysle. Možno, že ten finisher kvôli tomu, kvôli tomu driblingu. Jo, prípadne ešte samozrejme prihrávky, keby si chcel zlepšiť, tak ani engine nebude najhoršia, najhoršia, možnosť, alebo aj majstro by sa dalo teoreticky ešte zvážiť. Jo, maestro náhodou nevyzerá na neho zle. Kvôli tým prihrávkam možno trošku. Každopádne, to je Enketiach. Potom tu máme Timbera, takže máme tu jeho brata, SBCčka, bol, bol, jeho brat proste bol v SBC a teraz tu máme Juriena Timbera, ktorý dostal túto kartu, myslím, že minulý rok mal, ak si dobre pamätám, Food kartu v SBC. Takže toto, oproti Gold karte, môžeme vidieť plus 5 pace, plus 12 treby, plus 10 prichávky, plus 7 dealing, plus 6 obrana a plus 4 fyzická sila, to skrič, trojdičkový kvot, môže hrať aj PO, aj SO. Um, ako budeš hrať na SOčku... Neviem, či by som na ňo náhodou nedával tú skálu, lebo potrebuje pre mňa možno trošku tú aggression zlepšiť, hej, a aj silu, a toto výskok nemá úplne, že naj, naj, najvyšší. Takže možno tá skála, ak by si chcel vysomeniť pace, tak samozrejme shadow. Na, na POčko by som na ňoho určite dával shadow kvôli pace. Na SOčko fakt možno by som sa v tomto prípade priklonil skôr na skálu. Každopádne, vyzerá ako fajn karta, dobrý link s tým druhým timberom, takže, takže celkom cool. Potom tu máme Fagioliho, z Juventusu, trojvidičkové skry, ale 5 vidničková a čiže oproti silver karte mu dali weak upgrades. upgrade, ok, zaujímavé. Um, 13 pace, 15 trade, 14 príhavky, 13 dribbling, 19 obrana a 16 fyzická sila, pekný boost, môže hrať SZ, SDZ aj SOZ, takže tiež celkom libezálna karta a jeho by som zahral asi ako také box to box, prípadne sdz um, asi skála dáva na neho najväčší zmysel, by som povedal, ako budeš chcieť aj troš trošku defenzívne zahrať, takže to ako celkom zaujímavá karta. Jo, tá pedičko výkvod je cool, môže byť, môže byť tiež vôbec není zlý. Carvalho z Liverpoolu, poďme sa pozrieť na neho, štojdičkové skry aj Weakfoot oproti Silver karte, to je skill mu v upgrade. Dostal 11 pace, 15 strely, 15 prihrávky, 15 dribbling, 15 obrana a 21 fyzická sila, takže veľký boost, môže hrať SOZ, PZ a SZ. Um, Vyzerá po tiež asi lovec by ma lákal na ňoho najviac, potrebuješ proste tú str tie strely vylepšiť. Um, prípadne Hawk, Hawk ak by si chcel trošku longshoty polepšiť. Jo, takže možno na ten Hawk dáva najväčší zmysel, prípadne samozrejme lovec, ak by si ho hral niekde na hroti alebo krídle nebodaj kvôli tej ešte väčšej pace. Proto máme Meslíra, to je bránkar, takže na ňom nebude nič special, ale solidný bránkar, francúz, Premier League, um, dostal tam plus sedmičky, plus osmičky na staty, vyzerá fajn. Uh, je dosť vysoký, takže má potenciál v celkom ope, si myslím. Potom máme Viloka, ktorý vyzerá podobne tomu um, Remzimu, ktorý vyšiel v Objectives, takže trošku podobná karta jemu. Trovedičkové skrie aj weak food, čiže dostal, nedostal nič bohužiaľ v rámci skidlova, alebo weak food. 10, 5, 12 strely, 11 príhovky, 11 dribbling, 13 obrana a 13 fyzická sila. Takže tiež pekný boost, hovorím, dosť podobne vyzerá tomu Remzimu, ktorého máme v Objective sekcii, dosť podobná karta. Proto máme Viniciusa Souzu. OK, taká cheap karta, Brazílčan, La Liga, not bad, veľký boost um, taký, taký shadow na neho dáš že akože na no SZ sa dá zahrať, hovorím, taká, taká lacná možnosť taká lacná možnosť v La Lige potom máme ešte tohto tú platu, ktorý mal aj túto kartu, je to veľmi malý upgrade oproti nej, takže nič moc, nič moc, táto karta bude discard a potom tu máme ešte Tillmana, ktorý bude tiež pravdepodobne discard. Veľký búz z bronze karty, veľa pozícií, ale týmto asi končí tiež, to bude taká karta skôr na discard. Poďme sa každopádne pozrieť na túto SBC kartu, má dve verzie, tento tu Deketeliarere a poďme sa na ňu pozrieť. Čiže má na hrote verziu, ja by som si ho rád porovnal s touto. Poďme si ho porovnať takto vedľa seba. OK, takže jedna má 5 vidičkov weak druhá má 5 vidičkové skilly. To je veľmi, veľmi, veľmi cool. Táto má viac in-game statov na hrote a tá na hrote tiež môže hrať LK a SU a tá na LK môže hrať tiež hrota, SU aj LZ. Aktuálne podľa toho, čo vidím, tak by som sa asi prikladal k tejto, ale zase tento má viac in-game statov, čiže v čom má navrh? Vo fyzickej sile. OK, vo fyzickej sile má navrh, tento je zase rýchlejší, lepší, dribling dribbling a tento má lepšie strely a lepšie prihrávky. Hmm, OK. Keď sa na nich pozrieme proste takto osobitne. Jo, tak hovorím, ako ten na hrote má hovorím trošku lepšie staty celkovo, ale väčšina z nich je vo fyzickej sile. Um, čo je tiež zaujímavé, že tento má horší dribbling, ale má lepšiu composure zase. OK, OK, OK. Ako toto je do výber. Toto je dosť výber, akože... Hmm, OK, hovorím, ja by som sa stále proste asi prikliňoval k tej, čo má pevíčkové skily. Ale ťažko povedať z istotou. Dal by som na neho, na tohto by si potreboval dať asi toho lovca. Potom zase ale ten dribbling nebude úplne ideálny, je dosť vysoký. Takže veľmi zaujímavý výber, že ktorý z nich bude lepší. Čo si zatiaľ myslí komunita? Komunita, zatiaľ túto na futbine len tak podľa prvotných lajkov môžeme vidieť, že je to celkom vyrovnané. Uh, možno, že aktuálne malinko viac to LK. Ráj, ja by som sa asi tesne k tej LK kvôli, kvôli skillom osobne, ale napríklad ak nesiluješ vôbec, tak pre teba možno bude lepšie práve táto verzia. Ak by si chcel tohto napríklad nahrodať, tak asi by som na neho volil možno nejaký ten engine hamstel, trošku mu boostnúť ešte viac ten dribbling, keďže táto má horší dribbling ako tá druhá verzia. Jo, asi niečo v tomto zmysle by som na neho dal ako plánuješ zahrať na hrote. Na túto hovorím, asi potrebuješ skôr toho lovca, by som povedal to je bolo asi čo by som volil na neho. Prípadne ešte akože finisher, ak mu chceš brúsnuť ten dribbling, tak to tiež je zlá možnosť. Vrajem, toto je dozámej to výber a ak neskiluješ, tak pre teba plňa jasný výber, proste choď po toho, čo má tu peličku, Week food, ale Ráve, ja tesne, kebyže musím jedného brať, asi by som v tejto chvíli na prvý pohľad bral tesne túto. Ale táto vôbec nevyzerá zle, táto má za trošku viac iných statov. Takže ťažký výber, ťažký výber, celkom to dobre jej vybalancovala. Um, a je to celkom solidná karta. Takže aj napriek tomu, že to bude trošku drahšia SBC, tak je to proste, je to dosť nájsť SBC. -čka. V rámci tejto majú nejaký rozdiel? Vyzerá, že nie. Takže celkom zaujímavá karta. Celkom zaujímavá karta, celkom zaujímavá SBCčka. Um, keď sa pozrieme teda na nadcenenie, tak aktuálne to vychádza na nejakých 300 tisíc kojnov. No to neviem, či nebude moc. To neviem, či nebude moc. Akože hovorím, je to, je to nice, nice karta, ale 300k aktuálne je celkom dosa neho. Keď sa vám v rýchlovke pozriem, čo vlastne máš také v série A. Nahrota. Čo si vieš kúpiť za 300 tisíc kojnov, keď sa len pozrieme v rýchlovke. Vieš si kúpiť takmer Dinataleho. Hmm. Dybala je lacnejší. Ťažko povedať, bracho, či to stojí za to. Je to dosť. Je to dosť 300 tisíc koinov na LKčku napríklad. Čo tam také máš tiež vlastne len Dina Tale, Leo bol v SBC, Teo Hernandez není moc dobrý. Ťažko k nemu nájsť nejaké priame porovnanie. 300 tisíc, osobne si myslím, že na markete by možno stalo nejakých 250, možno 230, niečo v tomto zmysle ťažko povedať, takže je to, je to taká trošku nahranie SBC, trošku, trošku drahšie, možno ako by sme si prijali mohli to tam dať za, za, za takých 220 napríklad, ale to by bolo úplne také, že OK, very nice, takže takže tak, ale hovorím akože nice karta, ak náhodou máš seriál alebo niečo není to pre mňa úplne zlá SBC a obidve verzie sú celkom zaujímavé, čiže čiže asi toľko k tomu, o sme pozerali a myslím, že sme teraz zhrnuli všetky tie objektív karty a podobne takže celkom zaujímavé Celkom zaujímavý kontent na dnes. Um, to bude asi všetko. Dajte mi vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte. Určite sem šupný like. Daj sem odber a zapni si pre vás podobného daily kontentu. Vidíme sa zajtra o 19. Ja sa s vami ľúčim a čauko ľudia.